Je 1. február, na rade sú krátke správy. Vitajte. Výstavba plynového prepojenia medzi Srbskom a Bulharskom začala dnes. Cez našu krajinu povedie plynovod od mesta Niš po štátnu hranicu pri Dimitrovgrade. Začiatok prác sa realizoval za prítomnosti premiérky Anny Brnabičovej, ministra energetiky Bulharska Alexandra Nikolova, ministerky baníctva a energetiky Zorany Michajlovičovej a ďalších významných predstaviteľov oboch spomínaných krajín. Plynovod bude v Srbsku viesť po dĺžke 109 km a celková dĺžka je naplánovaná na 170 km, pričom kapacita je 1,8 miliard kubických metrov ročne. Hodnota tejto výstavby je 85,5 milióna eur a finančne sa spojili Európska investičná banka, nenávratné prostriedky z IPA Fondu Európskej únie a okolo 11 miliónov eur zabezpečí Srbiagaz a štátny rozpočet Srbska. Práce by mali byť dokončené do októbra 2023. O finančnú pomoc od štátu vo výške 100 eur sa prihlásilo spolu takmer 1 020 000 mladých ľudí vo veku od 16 do 29 rokov. S vyplácaním sa už začalo. Dnes 100 eur na svoje účty dostalo 300 000 prihlásených, zajtra to bude okolo 350 000 a ostatní na svoje účty financie dostanú 3. februára. Na účtoch môžu mladí očakávať hodnotu v dinároch. Ide o 11 758 dinárov, vyhlásil minister financií Niša Mali pre TV Prvá. V obci Stará Pazova je otvorená verejná výzva na získanie nenávratných finančných prostriedkov na podporu rozvoja podnikania mikro a malých právnických osôb, ktoré pôsobia na území Staropazovskej obce. Na tieto účely je z rozpočtu obce vyčlenených 6 miliónov dinárov a nenávratnú dotáciu môžu záujemcovia získať vo výške po 50 tisíc dinárov. Finančné prostriedky sú vyčlenené na nákup nových alebo použitých zariadení, častí strojov alebo nástrojov, surovín a tzv. Repromateriálu. Právo na účasť nemajú podnikateľské subjekty, ktoré takúto dotáciu získali vlani. Celý text a podmienky výzvy sú zverejnené na internetovej stránke obce Stará Pazova. Výzva je otvorená do vyčerpania finančných prostriedkov najneskôr do 30. júna tohto roku. Dnes bola v Srbsku otvorená súťaž s názvom Pusť inšpiráciu, aby ťa vozila a termín uzávierky je 21. február. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič vyzval všetkých talentovaných ľudí, aby sa zapojili do súťaže. Treba vymyslieť meno a logo, ako sa budú volať nové vlaky jazdiace po novo vybudovanej rýchlotrati. Všetky bližšie informácie a podmienky sú uvedené na internete, napríklad na stránke 247.rs. Návrhy treba posielať v PDF formáte na mailovú adresu účestvujem@pustyinspiraciu.tvozi.rs. Vyhlásenie víťaza bude 3. marca a na autora najlepšieho mena pre vlaky čaká odmena 1 000 000 dinárov. Raiffeisen banka oznamuje klientom, že sa internetom začali šíriť falošné e-maily zdanlivo v mene Raiffeisen banky, v ktorých sú občania vyzývaní na opätovnú aktiváciu aplikácie Moja mBanka s tým, že sa vyžaduje potvrdenie klientovho čísla mobilného telefónu. Klamlivý text obsahuje aj link, na ktorý údajne treba kliknúť a zadať svoje údaje. Raiffeisen banka upozorňuje občanov, aby na maily s takýmto obsahom nereagovali. Falošné maily majú v predmete správy uvedené takýto alebo podobný názov. Musíte opäť aktivovať Moja mBanka. Odosielateľ je uvedený ako Raiffeisen Online alebo RBB Service. Ide o pokus o podvod a zneužitie údajov. Raiffeisen banka podstúpila všetky kroky potrebné k tomu, aby sa problém vyriešil. Dnes sa začalo so zapisovaním prvákov do základných škôl. Podľa ministerstva školstva školy sú povinné zapísať do svojich radov každé dieťa z územného celku, pod ktorý škola spadá. Môže zapísať aj dieťa z iného územného celku, ak si to žiadajú rodičia, v súlade s priestorovými a personálnymi možnosťami. Najneskôr do 30. apríla sú školy povinné oboznámiť rodičov, respektíve zákonných zástupcov dieťaťa, o rozhodnutí či žiadosť zapísať dieťa z iného územného celku bola akceptovaná a vybavená. Na zápis je potrebné doniesť občiansky preukaz a uvádza sa aj adresa rodičov, respektíve opatrovateľov.
Krátka zaujímavosť, práve na dnešný deň 1. februára v roku 1748 cisárovna Mária Terézia povýšila nový sad na slobodné kráľovské mesto s názvom Neoplanta. Nový sad tak získal právo súdnej, zákonodárnej a výkonnej moci, samostatný výber daní a dnešné meno, a to doslovným prekladom z latinského Neoplanta. Už začiatkom 19. storočia bol nový sad najvýznamnejším mestským centrom Srbov a postupne sa stal aj veľkým kultúrnym centrom. Občania práve dnes majú v novom sade právo využívať služby verejnej dopravy a parkovacích miest zdarma. A zdarma je dnes aj vstup na bazény a klzisko v Spence, či vstup do múzea mesta. Všetky deti, ktoré sa narodia v novom sade na dnešný deň, získajú od mesta nový sad darček 300 000 dinárov. V stredu, podobne ako dnes, oblačno. Meteorológovia pripúšťajú aj krátke dažďové alebo jemné snehové prehánky. Teploty od 0 po 8 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne zo západnej strany. V týchto dňoch oslavujú vo Vojvodine meniny dámy. Dnes sú to Tatiana a Tea. Zajtra 2. februára si pripomíname Hromnice a meniny má Mária. Na dnes je to zo správ všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.